Modlitba. Váš otec vie, čo potrebujete ešte skôr, než ho začnete prosiť. Matúš, 6. kapitola, 8. verš. Nie, len to nie. To sa nesmie stať. Doktor, vari sa už nič nedá robiť. Prečo všetci mlčíte? Tak vravela mladá matka, keď vychádzala veľkými ráznymi krokmi z detskej izby, v ktorej umieral jej jediný 3-ročný synček na vodnatielku v hlave. Muž a lekár, ktorí sa potichu rozprávali, zamlkli. Muž krotko podišiel k svojej žene, nežne sa dotkol rukou jej rozcuchaných vlasov a ťažko vzdychol. Doktor stál so spustenou hlavou a svojím mlčaním a nehybnosťou vyjadroval, že stav je beznádejný. Čo môžeme robiť? Povedal muž. Čo môžeme robiť, drahá? Mlč. Vykríkla akoby s hnevom. Vyčítavo a rýchle sa otočila. Odišla späť do detskej izby. Muž ju chcel zastaviť. Kaťa, nechoď. Neodpovedala. Iba pozrela na neho veľkými, unavenými očami a vrátila sa do detskej izby. Chlapček ležal na rukách ňane a pod hlavou mal podložený biely vankúš. Mal otvorené oči, ale nepozeral sa nimi. Na zovretých ústočkách boli bubliny peny. Ňaňa s prísnou, slávnostnou tvárou pozerala niekam mimo jeho tváre a ani sa nepohla, keď vošla matka. Keď matka podišla celkom tesne k nej a zasunula ruku pod vankúš, aby zobrala dieťa od ňane, ňaňa ticho povedala: Odchádza, a odsunula sa od matky. Ale matka ju nepočúvala a šikovným, obvyklým pohybom vzala chlapčeka na svoje ruky. Dlhé, zvlnené vlasy chlapčeka sa zamotali. Upravila ich a pozerala na jeho tvár. Nie, nemôžem, zašepkala a rýchlym, ale opatrným pohybom ho vrátila ňani a vyšla z izby. Dieťa bolo choré už druhý týždeň. U matky sa počas choroby niekoľkokrát za deň striedalo zúfalstvo s nádejou. Spala sotva 1,5 hodiny za deň a za celý čas niekoľkokrát za deň odchádzala do svojej spálne, zastala si pred veľkým obrazom Spasiteľa v zlatom ráme a modlila sa k Bohu, aby zachránil jej dieťa. Počerný Spasiteľ držal v malej čiernej ruke pozlátenú knihu, na ktorej bol nápis: Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste unavení, a ja vás upokojím. Stála pred tým obrazom a modlila sa a všetky sily svojej duše vkladala do svojej modlitby. A hoci v hĺbke duše a počas modlitby cítila, že nepohne horou a že Boh bude konať podľa svojej a nie podľa jej vôle, predsa sa modlila. Odriekala známe modlitby, aj svoje, ktoré si sama zložila, a hovorila ich nahlas s mimoriadnym vypätím. Teraz, keď pochopila, že zomrel, pocítila, že sa v jej hlave čosi stalo. Ako by sa čosi otrhlo a začalo krútiť. Vošla do svojej spálne, prekvapene sa pozerala na svoje veci, ako by nepoznávala tieto miesta. Potom si ľahla na posteľ a hlava jej padla nie na vankúš, ale na zložený mužov župan a omdlela. A tu vo sne vidí, že jej Kosťa je zdravý, veselý a sedí so svojimi kučeravými vlasmi a tenkou bielou šijou na stoličke. Kope bucľatými nôžkami, našpúli ústa a starostlivo usadzuje bábu na koníka, ktorému chýba jedna noha. Ako dobre, že žije, myslí si. Aké kruté, že zomrel. Prečo? Ako mohol Boh, ku ktorému som sa tak modlila, dopustiť, aby zomrel? Na čo to Bohu treba? Vari niekomu prekážal. Vari Boh nevie, že on je celý môj život, že nemôžem bez neho žiť. A on mi ho vzal. Nechal, aby sa to milé, nevinné dieťa trápilo. A na všetky moje modlitby odpovedal tým, že sa jeho srdce zastavilo, že jeho telíčko je studené a nehybné. A vidí ďalej. Aha, on ide. Taký malinký a ide do takých vysokých dverí. Rozháňa sa rukami tak, ako to robia dospelí. Díva sa a usmieva. A jeho chcel Boh zahubiť. Na čo sa mám k nemu modliť, keď robí také strašné veci?
V tom Matrioša, pomocnica ňane, začína hovoriť čosi veľmi zvláštne. Matka vie, že je to Matrioša. A Matrioša je naraz aj Matrioša, aj aniel. A keď je ona aniel, prečo nemá na chrbte krídla? Myslí si matka. V tom si spomenie, že kto si, už nevie kto, ale kto si dôveryhodný jej vravel, že teraz sú už aj anieli bez krídel. A aniel Matrioša vraví: zbytočne sa, pani, hneváš na Hospodina. On nijako nemôže počúvať všetkých. Ľudia často žiadajú také veci, že jednému vyhovieš, druhému urobíš zle. Veď akí ľudia sa teraz modlia po celom Rusku. Archiereji, mnísi v chrámoch, kostoloch, nad relikviami, všetci sa modlia, aby dal Boh a zvíťazili nad Japoncami. A je to dobré? Nepatrí sa o to modliť. A on nikomu nemôže vyhovieť. Japonci sa tiež modlia, aby zvíťazili. A veď máme jedného Boha všetci. Tak čo má robiť? Čo má robiť, pani? Hovorí Matrioša. Áno, tak je to stará vec. To ešte Voltaire vravel. Všetci to vedia, všetci to hovoria. Ale u mňa je to iné. Prečo nemôže splniť moju prosbu? Veď ja neprosím o niečo škodlivé, ale len to, aby nenechal zomrieť môjho milého synčeka. Veď nemôžem bez neho žiť, vraví matka a cíti, ako objíma jej šiju svojimi bacuľatými rúčkami a cíti jeho teplúčké telíčko. Ako dobre, že sa to nestalo. Áno, pani, to nie je to isté, súhlasí Matrioša tak bezhlavo ako vždy. To nie je to isté. Stáva sa, že niekto prosí, ale Boh to nemôže urobiť, o čo prosí. My tomu nerozumieme, veď ja to viem, preto o tom svedčím, hovorí Matrioša aniel, presne takým hlasom, akým včera, keď ju pani posielala k pánovi, hovorila ňani. Ja viem, že pán je doma, pretože som to oznamovala. Koľkokrát som svedčila, hovorí Matrioša, že tu dobrý človek, mladý, veľmi prosí, aby mu pomohli, aby nerobil zlé veci, nepil, nehýril, prosí, aby z neho to zlo vybrali. Predsa len, Matrioša, ako dobre hovoríš, myslí si pani. A to sa nedá, lebo každý sám sa musí usilovať. Len z toho, že sa sám usiluje, môže byť úžitok. Vy sama, pani, ste mi dávali čítať rozprávku o čiernej sliepke. Tam sa rozpráva, ako jednému chlapcovi dala čierna sliepka za to, že jej zachránil život, zázračné konopné zrniečko. Také, že kým ho mal vo vrecku v nohaviciach, bez učenia vedel všetky úlohy a ako sa celkom prestal učiť a stratil pamäť. Nemôže Boh vyberať z ľudí zlo. A ľudia ho o to nemajú prosiť. Ale sami ho majú vyberať, vymývať, vyvrtávať zo seba. Odkiaľ tie slová pozná? Myslí si pani a vraví: ale Matrioša, ty mi neodpovedáš na moju otázku. Dajte mi čas, všetko vám poviem, vraví Matrioša. Tak to býva, oznamujem, že rodina prišla na mizinu. Nie svojou vinou. Všetci plačú. Miesto v pekných izbách, žijú v kutici. Dokonca čaj nemajú. Prosia o pomoc. A to nemôže Boh spraviť pre nich, pretože vie, že to by im nebolo na úžitok. Oni nevidia. Ale on, báťuška, vie, že keby žili v dostatku, rozmaznali by sa. To je pravda, myslí si pani. Ale ja sa nie na to pýtam, opakuje zase matka. Ja sa pýtam, prečo, na čo chcel mi tvoj Boh vziať môjho synčeka. A matka vidí pred sebou svojho Kosťu živého a počuje jeho zvonivý hlas, jeho milý smiech, aký má len on. Prečo mi ho vzali? Keď to mohol Boh urobiť, tak potom je zlý. Vôbec nie je potrebný a nechcem ho poznať. A to je čo? Matrioša už nie je Matrioša, ale celkom iná, nová, zvláštna, neurčitá bytosť. A tá bytosť nehovorí ústami a nahlas, ale akýmsi zvláštnym spôsobom priamo matkinmu srdcu. Úbohé, slepé a drzé, nafúkané stvorenie, hovorí tá bytosť.
Ty vidíš svojho Kosťu, akým bol pred týždňom, so svojimi dlhými, vlnistými vlasmi, s naivným, maznavým rozprávaním. Bol vždy taký? Boli chvíle, keď si sa tešila, že povedal mama a baba a vie, kto je kto. A ešte predtým si sa nadchýnala tým, že stál na špičkách a kývajúca prešiel bacuľatými nôžkami k stolu. A ešte predtým ste sa všetci tešili z toho, že ako zvieratko lezie po izbe. A ešte predtým ste sa radovali, že poznáva, že drží bezvlasú hlavičku s dýchajúcim temienkom. A ešte predtým ste sa nadchýnali, že berie bradavku a cmúľajú svojimi bezzubými ďasnami. A ešte predtým ste sa tešili, že celý červený, ešte neoddelený od teba, žalostne kričí a obnovuje si svoje pľúca. A ešte predtým, pred rokom, kde bol, keď ešte nebol? Stále si myslíte, že stojíte a že vy a tí, ktorých ľúbite, budú vždy takí, ako sú teraz. Ale vy nestojíte ani minútu. Vy všetci tečiete tak ako rieka. Všetci letíte ako kameň dole k smrti, ktorá na vás čaká skôr alebo neskôr. Ako to, že nerozumieš, že keď sa z ničoho stal takým, ako bol, nezastavil by sa ani na minútu, nezostal by takým, ako bol, keď zomrel. Stal sa dojčaťom, potom chlapcom. Z chlapca by sa stal mládencom, mladým človekom, dospelým, starnúcim starcom. Nevieš však, čím by bol, keby ostal žiť. Ale ja viem. A v tom vidí matka v osobitnej miestnosti reštaurácie, jasne osvetlenej elektrickým svetlom, raz ju muž zaviedol do takej reštaurácie. Pred stolom, so zvyškami večere, tučného, vráskavého, protivného starca s vykrútenými fúzmi. Sedí hlboko zapadnutý do mäkkého divánu a opitými očami si hltavo obzerá skazenú, namaľovanú ženu, a opilo niekoľkokrát nahlas opakuje neslušný žart, očividne spokojný uznanlivým chichotom svojej spoločníčky, také isté ako on. To nie je pravda. To nie je môj Kosťa, vykríkla matka a s úžasom pozerá na hnusného starca, ktorý je aj tým hrozný, že čosi je v jeho pohľade, v jeho ústach, čo obzvlášť pripomína Kosťu. Ako dobre, že je to sen, myslí si. Kosťa ozajstný. To je on. A vidí bieleho, nahučkého Kosťu, ako sedí vo vane a smeje sa. Kope nožičkami. Nielen vidí, ale cíti, ako ju chytil za ruku obnaženú polakeť a boskávajú a boskáva a nakoniec ju kuše a nevie, čo by mal ešte urobiť s tou jemu takou milou rukou. Áno, toto je Kosťa a nie ten strašný starec, vraví si. A pri týchto slovách sa prebudila a s úžasom si uvedomila skutočnosť, pred ktorou sa už nie je kde prebudiť. Vchádza do detskej izby. Ňaňa už umyla a upravila Kosťu. S voskovým a špicatým nožtekom, s jamkami pri nozdrách a uhladenými vláskami nad čelom leží na nejakom vyvýšenom mieste. Okolo horia sviece a na stolíku vo vázach sú biele, ružové a fialové hyacinty. Ňaňa sa zdvihla zo stoličky, so zdvihnutým obočím a našpúlenými perami pozerá na vyzdvihnuté, kamenne nehybné tielko. Z druhých dverí prichádza v ústrety matke Matrioša so svojou prostou, dobráckou tvárou a uplakanými očami. Ako to? Veď mi hovorila, že nemám smútiť a sama plakala, myslí si matka. Aj ona prenesie svoj pohľad na mŕtve dieťa. V prvú chvíľu ju prekvapuje a odpudzuje úžasná podoba mŕtvej tváričky s tvárou starca, ktorého videla vo sne. Ale odohnala túto myšlienku. Prežehnala sa a dotkla sa teplými perami chladného voskového čielka. Potom boskáva zložené, vychladnuté malinké rúčky a v tom vôňa hyacintov, ako by jej čosi nové hovorila o tom, že ho už nie to a nikdy viac už nebude. A zadúšajú plač
A ešte raz ho boskáva na čelo a poprvýkrát plače. Plače. Ale neplače beznádejnými, ale pokornými, ľútostivými slzami. Trpí, ale už sa nerozčuľuje. Nesťažuje, ale vie, že to, čo sa stalo, malo sa stať. A preto to bolo dobré. To je hriech, pani, plakať, vraví ňaňa a podíduc k malému neboštíkovi utiera zloženou vreckovkou slzy matky z voskového kosťovho čela. Od slz bude ťažko jeho duši. Jemu je teraz dobre. Anielik bez hriechu. A keby žil, kto vie, čo by bolo. Tak. A predsa, ako to bolí. Ako veľmi to bolí, vraví matka. Počúvali ste prvú časť čítania z knihy Leva Nikolajeviča Tolstého Čítanie na každý deň. Preklad Nadežda Lambertová. Čítal Peter Himič. Zvuk Gabriel Nikázy. Hudbu vybral Juraj Vajo. Redakčne a režijne pripravila Hana Rodová. Slovenský rozhlas pre rozhlas a televíziu Slovenska 2011.